Dobre, takže ďalšia prezentácia bude týkajúca sa práve tej našej nešťastnej frazeológie a komunikácie hlavne. Na Slovensku sa potýkame veľmi často s nejakými problémami a sú našťastie odlišné od tých, ktoré sú v zahraničí a práve o tých, ktoré máme tu, nám prišla porozprávať pani Martina Dekoster-Hunová zo spoločnosti Aviates EU. Dobre, dobrý deň, vítam vás tu. Na začiatok vás chcem upozorniť, ak budem uvádzať aj nejaké príklady a nebudú po slovensky úplne dokonale, aj veľmi po slovensky, tú slovnú zásobu nie vždy mám dobrú, takže mi to odpustíte. Ale tie princípy celosvetovo sa tam minimálne teda v Európe nemenia, čiže tam bude to skutočne len o slovíčkach. Takže prišla som sa s vami porozprávať o rozprávaní, takže dúfam, že to bude naozaj aj dialog. Bola by som veľmi rada, keby ste ma aj prerušovali otázkami, nielen že až na konci. Môžete úplne kedykoľvek. A o čom sa porozprávame? Pár základných vecí, ktoré teoreticky možno aj všetci viete, ale bolo by strašne super, keby ste ich vedeli aj prakticky. Takže na čo? Ako to má vyzerať? Čo od koho môžem chcieť? Veľmi podstatný problém, čo ľudia nevedia, ako sa v ktorom priestore správať. Ako to vyzerá inde vo svete a potom pár aj konkrétnych príkladov, ktoré teda uvediem skôr všeobecne, niektoré sa Slovenska týkajú dosť, niektoré menej, samozrejme už podľa tej konkrétnej frazeológie v lokálnom jazyku. Toto všetci poznáte, leď, naviguj, komunikuj, takýmto spôsobom všetci dúfam, že sa aj správate. Veľa ľudí sa ale správa skôr takto. Je to na poslednom mieste, čiže nás to nezaujíma a kašleme na to. Kašľať na to nebudeme, budeme sa tej komunikácii trošku viac venovať, pretože napriek tomu, že je na poslednom mieste, a keď ste už v nejakej tej nešťastnej situácii, samozrejme najprv treba ovládať to svoje lietadlo, ale treba aj povedať, čo sa nám deje. Veľa prípadov sa stáva, keď pilot nepovie, buď sa hanbí, alebo sa bojí, alebo si myslí, že možno to nie je až taký problém. Nakoniec to problém je a komunikácia by mu veľmi rýchlo ho vyriešila ešte predtým, než to skončí nejakou katastrofou. Takto nejako to vyzerá rozdelenie pilotov. Možno, že skôr aj na Slovensku, v iných krajinách sú trošku iné problémy. Ten najväčšia časť, nikto nepozná ich hlas, ticho, nezapnú rádio, nezapnú v najhoršom prípade ani odpovedať. Nikto nevie, že tam sú, potom sa stávajú veci, ako tu Pali prezentoval s tými parašutistami napríklad, alebo aj iné problémy. Ďalší, nikto ich nezastaví, sú ľudia, ktorí začnú rozprávať a neskončia. Zahlcujú frekvenciu neskutočným spôsobom. Neviem, prečo sú piloti, ktorí majú potrebu rozprávať presne o každom jednom bode na trase, prečo si ho vybrali a čo na ňom budú robiť. A potom je pár ľudí, ktorí to naozaj vedia a aj to dodržiavajú. Ten prvý prípad, aké problémy nám tam môžu vzniknúť? Každý samozrejme nejakú tú predstavu máte, neúmyselný vstup do riadeného priestoru, zase ospravedlňujem sa, neviem presne, ako je to na Slovensku, ale sú priestory, kde je CTR-ko a presne asi pol míle od neho malé neriadené letisko. Pilot vzliekne, nikomu sa neohlási, lebo veď nemusí. Vietor ho trošku odveje, naruší priestor, neohlásil sa, s nikým sa neporadil, či môže, či nemôže, má sa ale pocit, že komunikovať nemusí. V stave núdze dodatočná záťaž pri nadväzovaní komunikácie, to je presne to, čo som spomínala na začiatku. Jeden z príkladov, pilot vyletel si za krásneho dňa, na navigačný let, vracal sa pred vstupom do CTR-ka, mu začal haprovať motor.
Trošku to znelo tak kadejako, nie úplne veselo, nič neohlásil. Zahlásil sa normálne na vstup, požiadalo inštrukcie na pristátie, samozrejme veľká prevádzka, dostal tú najdlhšiu možnú trasu. Motor mu začal haprovať zase. Potom sa trošku rozbehol, nič nepovedal. Až to skončilo tak, že, ako by som to pekne povedala, nie úplne krásne pristál asi 100 metrov od dráhy. Pretože mu došlo palivo, zabudol si ho prepnúť. Keby povedal, že má problém, nie som si istý, že niečo sa mi deje s motorom, možno áno, možno nie. Ten riadiaci, bolo to presne zanedbanie posledného bodu, nadväzovanie komunikácie. Ten riadiaci mu povie, dobre, tak dávam vám najkratšiu trasu na letisko, aby ste stihli dovtedy pristáť. Samozrejme, pilot sa neohlásil, nevysvetlil a skončilo to veľmi zle. Našťastie teda nie pre pilota, ale lietadlo bolo odpísané. Takisto niečo sa vám stane, s nikým nie ste v spojení, nikto o vás nevie a teraz zistíte, že ale teraz už musím zahlásiť núdzovú situáciu. Presne to je tá situácia, keď zrazu sa niekto objaví na frekvencii, o kom nikto netušil a rýchlo potrebuje pomoc. Je to navyše záťaž aj pre toho pilota, ktorý musí si riešiť tú núdzovú situáciu aktuálne a ešte pýtať pomoc od niekoho. Nedostatok situačného povedomia, to všetci viete, už tých príkladov tu bolo niekoľko, je to pre vašu bezpečnosť. Častokrát som počula taký argument, že veď letíme VFR, máme sa pozerať. Pozerať sa, to je pekná vec, ale nie vždy každého uvidíte. Mne sa osobne stalo, že som letela a zrazu zozadu veľmi natesno ma obehol pilot, ktorý potom argumentoval tým, že veď ja som ju videl. O tom pilotovi nikto netušil, že tam bol. Bolo to veľmi nepríjemné a skutočne dozadu sa pozerať nemôžeme. Takže takýto argument, prosím vás, že veď sa pozeráme, to funguje len do určitej miery. Takisto dobre viete, závisí od poveternostných podmienok, odlesk slnka alebo mraky, čokoľvek neuvidíte toho človeka. Čiže skutočne nie je dôvod sa báť, povedať, ohlásiť sa, že tam som. Čo s tými, ktorí nevedia prestať? Ste tu takí, priznajte sa, čo strašne radi rozprávate. Takí ľudia v prvom rade, keď už ste v riadenom priestore, neviete prestať, je tam prevádzka aj iná okrem vás, je tam byť aj veľa prevádzky. A vy keď teraz dáte niekomu kilometrovú správu, riadiacemu, jednak mu to naruší jeho plánovanie, pretože už potreboval povedať niečo iné niekomu inému. Ďalšia vec, poviete mu toľko informácií, že sa v nich stratí. Poviete mu veci absolútne nepodstatné, bude musieť pátrať v tej vašej správe, môže sa vás spýtať na zopakovanie. Pretože práve to jedno podstatné v tom vašom kilometri mu uniklo, takisto obrovská strata času, hlavne v preplnených priestoroch. Ako to má správne vyzerať? Viete? Akú štruktúru má poriadna správa? Máme tu takýto vláčik a na prvom mieste je nejaké dvojité V. Čo je prvé? Komu? Komu koho? Kto? Kto som? Toto je čo? Kde som? Nie, čo chcem je až úplne posledné. A nie len čo chcem, na toto veľa ľudí hovorí, že ale veď ja nič nechcem. Prečo by som mal niečo hovoriť? No ja v prvom rade ako pilot, ktorý sa zaujíma o svoju vlastnú bezpečnosť, chcem aspoň, aby mi bola poskytnutá nejaká tá služba, ktorá sa o mňa postará, keď budem v probléme, ale takisto nie len čo chcem, ale čo chcem robiť, aký mám úmysel, oznámim, aké mám ďalšie plány, aby to ľudia vedeli. Samozrejme viete, že nie vždy všetky tieto časti správy tam musia byť. Keď už ste v CTR-ku, tak samozrejme na každej pozícii okruhu nebudete opakovať toto kompletné, keď už je nadviazaná nejaká konkrétna komunikácia, ale minimálne pri tej prvej správe tie všetky 4 časti by tam mali byť.
Takže toto už sme si vysvetlili, komu volám. Úplný volací znak pozemnej stanice, prípadne iného lietadla. Úplný znamená jednak nejaký ten názov a dva typ služby, čiže napríklad tu máte na Slovensku Štefánik väža. Veľmi často tu ľudia robia chyby, že zavolajú buď len Štefánik alebo len väža. To vie byť celkom nebezpečné z dôvodu, že už boli prípady, že lietadlo pristálo na inom letisku, než plánovalo, pretože sa bavili len spôsobom väža ahoj a approach ahoj a nevedeli, že to je iné letisko, lebo nepovedali ten začiatok, ten geografický názov. Iného lietadla, tu je dôležité hlavne to poradie tej správy. Treba si zapamätať, že ak volám iné lietadlo, poviem zase jeho volačku prvú, keď si ich pomýlim. Už pri tej pozemnej stanici je jasné, že z tých dvoch volačiek jedna je pozemná, jedna ste vy, ale keď hovoríte dve volačky lietadla, tak tam už skutočne treba dávať pozor na to poradie, aby bolo jasné, od koho komu tá správa ide. Kto som? Môj volací znak, ale nie len. Do tejto časti správy patrí všetko, čo vás nejakým spôsobom identifikuje. Takže jednak tá volačka, typ lietadla, potom som VFR let alebo IFR let. Odkiaľ kam letím, samozrejme v závislosti od priestoru, s ktorým komunikujete. Takže všetko, čo nejakým spôsobom vás môže identifikovať ako let, patrí do tejto časti správy. Veľakrát ľudia povedia svoju volačku, potom milión vecí za tým a na konci povedia, že som VFR let na takom lietadle. To je takisto pre tých riadiacich nie vždy úplne šťastné, že musia v tej správe pátrať na rôznych pozíciách. Kde som poloha výška, to je úplne jasné. A čo chcem, ako som spomenula, aký typ služby, prípadne aký mám úmysel, čo mám v pláne. Čiže keď napríklad sa prihlásite na Bratislava Information, tak tam som čo chcem, môžem povedať, že si žiadam Flight Information, Traffic Information, čokoľvek. Pokiaľ je to riadené, tak si žiadam inštrukcie napísať napríklad na prelet. Čo sa stane, ak to nedodržím? Ako som už povedala, nesprávna identifikácia. Toto bol jeden z tých príkladov, že letela nejaká aerolinka, ktorá plánovala pristáť vo Frankfurte a skončila presne kvôli tomuto v Bruseli. Nikoho to neprekvapilo, pretože Brusel mali uvedený v pláne ako záložné letisko. A celý čas bola chyba aj na strane riadiacich, aj na strane lietadla, že sa rozprávali iba approach, tower a tak ďalej a tak ďalej. A nikoho nenapadlo povedať, že to je Brusel. Keby ich to napadlo, tak zistia, že letia nesprávne. Zhodou okolností aj dráhy mali v Bruseli a vo Frankfurte vtedy rovnakú orientáciu, čiže ich to nenapadlo, až keď nepísali. Nesprávna identifikácia lietadla, riziko nehôd, rôznych udalostí, strata rozostupu, keď nebude niekomu jasné, s kým sa presne baví, budete mať viacero malých lietadiel s veľmi podobnými registračkami. Nesprávne vyslovíte ten volací znak, nesprávne ho skrátite a už bude mať riadiaci pocit, že sa môže baviť s niekým iným, čo takisto zrejme dúfam, že viete, ako sa skrácujú registračky, viete? Ako? Prvé a dve posledné písmená. Prvé a dve posledné, alebo prvé a tri posledné? A musí to najskôr riadiaci. A musí to najskôr riadiaci, presne tak. A takisto ale riadiaci vám môže povedať, aby ste sa vrátili k plnej volačke, pretože mu tam pribudol niekto s veľmi podobnou. Dúfam, že už si všetci pamätáte, že na Slovensku sa používa len anglická abeceda. Myslím, že tá slovenská, kedy sa zrušila pred 2 rokmi, pred rokom. Ale teda nie všetci si to asi všimli ešte. A takisto nesprávna štruktúra, najmä na okruhu, strata času, zbytočné, vynútené opakovania, ktoré nie sú vôbec potrebné, keby sme to dodržali. Čo od koho môžem chcieť? Riadený, neriadený priestor. Takisto tu sú ľudia zmetení, pýtajú si inštrukcie, informácie, kade bez ohľadu na to, ktorým priestorom práve prelietajú.
riadené priestory, viete, že tam dostávate inštrukcie a tam si žiadate o inštrukcie, nie o informácie. Inštrukcie vydávajú riadiaci a musíte sa nimi riadiť a mala by som tam dať ešte do zátvorky, že skoro vždy. Kedy nie? Napríklad? Presne tak, keď nie ste schopní s ohľadom na vlastnú bezpečnosť tú inštrukciu splniť. A čo to vtedy tomu riadiacemu poviete? Unable, presne tak. Presne tak, vám sa to zdá strašne ľahké, ale sú ľudia, ktorí rozprávajú kadečo od negatív až po neviem aké vymyslené konštrukcie. Takže v tom prípade to je jediná výnimka, keď ide o váš život, ktorý ju splniť nemusíte. Triedy vzdušných priestorov, už sme sa tu dozvedeli pred pol hodinkou, že ALFu na Slovensku nemáte. Ostatné, ale zrejme asi všetky. Máte všetky ostatné? Nie? Just three of them. Ktoré? A aký je medzi nimi rozdiel? No, nejaké pravidlá podľa toho, kto od koho dostáva rozostupy, kto nedostáva. To, že niektorý priestor je riadený, ešte neznamená, že vám bude poskytnutá táto služba. Presne ako ste povedali, v závislosti od vašich pravidiel letu. Čo tu je? Bratislava je delta, nie? Bratislava je delta. CTR je Charlie a TMAčko je delta? Naopačne? Takže v tej delte VFR lety rozostup nedostanú. Na to takisto treba dať pozor. Treba komunikovať, samozrejme, je to riadený priestor, aby všetci o vás vedeli, ale vie to byť nebezpečné v tom, že pilot má pocit, som v riadenom, tak ma uriadia. V delte nie. Ak to robia, je to ich dobrá vôľa, nie sú povinní to robiť. Nie sú povinní vám tie rozostupy poskytovať. A samozrejme, zase ja to budem opakovať do aleluja, na vstup je potrebné povolenie, ale to povolenie je potrebné pred vstupom a nie až keď ohlásim, že vstúpil som vám do CTRK a teraz chcem pristať. Také prípady sa tiež dejú, dobre viete, že je nejaký čas, ktorý vopred sa máte ohlásiť, aby ste vstúpili a nie až keď som na nejakom holding pointe a oznamujem, že práve prelietavam. Neriadené informácia. Čo si môžete pýtať, aké informácie v neriadenom na information, napríklad na v podstate čokoľvek. Oni vám naozaj, ľudia často nevedia, čo môžu. Zase ten argument, už som počula aj také, že ja od nich nič nechcem, to ja im robím láskavosť, že sa im ozvem. Robíte láskavosť sebe a vlastnému životu, že sa im ozvete a nie tej službe. Poskytnú vám počasie, informácie, aktivácie priestorov, letiska, frekvencie, či sú otvorené, či sú zatvorené a tak ďalej. Čiastočne o inej prevádzke. Na to sa nemôžete spoliehať. Bude tam nejaký kamikadze, ktorý nemá ani transponder, ani nekomunikuje. Nezistia to. Čiže nemôžete sa ani v tomto prípade vypýtate si informácie o prevádzke, oni vám ich povedia a vy sa spoľahnete, že hurá, tak teraz viem, že niekto je tam a vôbec to nemusí byť pravda. Takže pozor na to, o prevádzke naozaj len čiastočne nie je to nejaká garantovaná informácia. Ako sa tu správam, oznamujem svoj zámer, nežiadam o povolenie, to sa takisto deje nielen v tom G-čku, ale aj na neriadených letiskách často. Ako tu aj Páli spomínal, že tí ľudia na Zemi častokrát vydávajú inštrukcie. Čo by robiť nemali? Neviem, z akého dôvodu to tak funguje, že to robia alebo nerobia to úplne správne. Povedia vám, ohláste toto, spravte toto. Jednak teda, ako tu bol ten príklad, že pilot nebol úplne z toho nadšený a nezareagoval úplne najšťastnejšie. Druhá vec je, že sú ľudia, ktorí ako náhle počujú inštrukciu,
Začnú sa na to spoliehať na to, že sú riadení a teraz nič sa mi nemôže stať, lebo on mi dal inštrukciu. Takže na to takisto pozor, preto vy musíte byť tí, kto si uvedomí, že som v neriadenom a síce som počul inštrukciu, ale nebudem teraz úplne podvedome sa naladím na nejaký mód, že inštrukcia, tak sa správam, ale najprv rozmýšľam a potom sa správam. A samozrejme rozostupy tam nedostanete, musíte sa pozerať, ale aj hovorte, kde ste. Toto vlastne plus minus, už som aj prešla, najčastejšie omily. Žiadosť o povolenie od nesprávneho sektoru, raz sa mi stalo, letela som v Belgicku v neriadenom priestore a prihlásil sa tam nejaký pilot, ktorý strašne trval na tom, že chce dostať povolenie preletieť jedným z CTR-iek v krajine a nedal si to vysvetliť. Dotyčný pán na pizza mu povedal, bohužiaľ, ako to sa musíte spýtať priamo ich. Pilot zopakoval, ja chcem povolenie. Nie, bohužiaľ, to sa musíte spýtať ich. Zahltili na veľa dlhých minút frekvenciu len na takomto sa dohadovaní. Takže treba si uvedomiť, kde som a čo od koho naozaj môžem chcieť, či on mi môže takú službu poskytnúť, alebo mi ju nemôže, alebo musím ísť niekam inám sa spýtať. Podaný letový plán neznamená automatické povolenie na vstup do priestoru. Takisto typická chyba, ja si vyplním plán, kde budem prekračovať 15 CTR-iek a myslím si, že keď mi ho schválili, tak sa neohlásim a letím, lebo veď o mne vedia. Toto absolútne nesúvisí, ten letový plán sa podáva za iným účelom a to povolenie vždy potrebujete, čiže zase vždy niekoľko minút pred vstupom sa spýtam, mám síce plán, ale môžem aj tak. A povedia vám buď áno, žiadny problém, alebo tam budú mať strašne veľa prevádzky, pošlú vás vyčkávať na nejaké miesto, kým je možné preletieť. ATC tu na Slovensku nemáme, mám taký pocit, to je Airborne Flight Information Service, ktorý poskytuje službu takú istú ako FIS v podstate len pre konkrétne letisko, čo znamená, že majú trošku viac právomoci, môžu vám otvárať, zatvárať plány, dávať vám presnejšie informácie, ale nemôžu vás riadiť. A takisto sa stáva, že budú sa snažiť vás riadiť a vy na to naletíte, nenaletíte na to. Snažia sa vás zviazť. Komunikovať nemusím, všetci ma vidia, ako už som povedala, nie všetci. Nie všetci a veľakrát sa stane na poslednú chvíľu, že zbadáte niekoho pár metrov od seba. Toto zase mám takú celkom nepríjemnú osobnú skúsenosť z jedného českého letiska, kde som vzlietala, bolo vtedy bez vetrie, mohla som si zvoliť dráhu, ktorýkoľvek smer ako chcem. Ohlasovala som sa, prichádzam k dráhe, vyčkávacie miesto, vstupujem na dráhu, vzlietam, ako náhle som oznámila vzlet, ozvalo sa z finále, oproti žáľmi pristávame. Dovtedy, do toho momentu neohlásili žiadnu svoju polohu. Absolútne. Bola to veľmi nepríjemná situácia, museli tam začať krúžiť a ja som sa im vyhla tak ako veľmi tesne. Už nedal sa zastaviť ten vzlet v tom momente. Takže takisto bol to nejaký inštruktor dokonca so žiakom, ktorý sa veľmi sťažoval, že toto je neštandardná situácia. Na to ten pán z veže ma celkom zachránil a odpovedal mu, že celé lietanie je neštandardná situácia. Takže keby skutočne stačilo, že ohlási, robili tam okruhy, keby ohlásil tú svoju polohu ako treba na tom okruhu, tak počkám, kým pristane, alebo zvolím inú dráhu, alebo to vyrieším nejakým iným spôsobom, ale nie až keď zistím, že ja som na pristáti a niekto mi vzlieta a oproti to už je trošku neskoro. A z neriadených frekvencií sa odhlasovať nemusím, no samozrejme, podľa predpisov nemusíte, ale podľa zdravého rozumu a vlastnej bezpečnosti, keď odniekiaľ odchádzam, tak im poviem, že odtiaľ odchádzam. Z dôvodov rôznych, môže sa vám niečo stať, nikto o vás nebude vedieť, ale aj menšie, nie až také núdzové situácie. Môže sa stať napríklad letisko, na ktoré sa potrebujete vrátiť, vám potrebuje poslať správu. Napríklad blíži sa búrka, vráťte sa rýchlo. A vy keď zmiznete z toho pizzu bez odhlásenia,
tak sa to nedozviete. Nedozviete sa, že treba sa ponáhľať, zostanete zaseknutí niekde v počasí. Mám sa správať všade na svete rovnako? Áno a nie. Áno v tom zmysle, že tá štruktúra správy, tie princípy sú všade na svete rovnaké. Každý štát, ale zrejme viete, má nejaké národné odchýlky. Slovensko teda má celkom dosť národných odchýliek, ako som zistila. A zopár len príkladov. Ako už tu bolo spomenuté, čítajte si ten AID, tam sa to pravidelne aktualizuje. Národné rozdiely nájdete v tejto kapitole. Len zopár príkladov. Francúzsko povinne vždy v každej jednej správe požadujú hlásiť počet osôb na palube, aj ak máte plán. To je jedna odchýlka napríklad. Anglicko, normálne viete, jednak, že Q&A udávate len čísla. Anglicku, ak je to nižšie, treba povedať aj milibar na konci. A lieta sa tam väčšinou na QFI namiesto Q&A, čo teda je väčšia šanca, že to bude nižšie ako 1000, než keby to bolo Q&A. Španielsko namiesto volačky solo, ktorú teda neviem, že či na Slovensku už sa nejako aj aktívne používa, ale mala by sa. Je to volačka pre študentov vo výcviku, ktorí letia bez inštruktora. V Španielsku napríklad namiesto toho používajú volačku student. Takže takéto regionálne odchýlky treba si vždy naštudovať. Koľký z vás lietate bežne do sveta? Jedna? Dvaja? No, super. Dobre, takže nebojte sa toho, do sveta je super lietať, ale treba si naštudovať, čo, prečo, ako sa tam deje trošku inak. Je to aj z toho dôvodu, napríklad v Španielsku tá volačka, dobre viete, že v zahraničí už budete musieť komunikovať iným jazykom a ľudia nie sú všade úplne jazykovo zdatní, ako náhle mu poviete slovíčko, ktoré nemá v tom svojom zozname, tak už nepochopí a stratíte sa aj on aj vy. Zopár príkladov, kde robíme najviac chýb. Niektoré teda pre Slovensko až tak úplne neplatia, ja ich tu mám teda po anglicky vypísané. Stand-by veľmi veľa ľudí opakuje. Keď vám niekto povie stand-by, znamená to buďte ticho. Pretože ako náhle vy mu to zopakujete, neviem teda, už zabudla som, ako je to po slovensky, už sa stávalo aj v angličtine také, že stand-buying bola odpoveď. Takže také, že potvrdzujem, že budem čakať, tak to určite nie, pretože to znamená, že ten riadiaci už asi potrebuje poslať správu aj niekomu inému a vy mu do toho skočíte. Vysielanie náslepo, tak toto je na Slovensku veľmi zle. Tu som zistila, že veľmi veľa ľudí vysiela náslepo, používa frázu vysielam náslepo, keď sú v neriadenom priestore a nikto iný okolo nich nie je. Vysielanie náslepo sa používa vtedy, keď mám poruchu prijímača alebo mám podozrenie na poruchu prijímača. A to znamená, že kto vás bude počuť, či už na tom infe alebo nejaký riadiaci, pre nich to bude znamenať, že musia spustiť nejakú akciu, pretože vy máte problém. Pričom ale v skutočnosti vy nemáte problém, len vás niekto naučil, že máte vysielať náslepo. Takže toto prosím vás určite nie. Nie. Vysielanie naslepo je len vtedy, keď máte podozrenie na poruchu prijímača. To neznamená, že keď na tej frekvencii nikto nie je, nikto sa neozýva. To znamená, že vy viete, že tam niekto je, čakáte odpoveď od neho a on sa neozve a vtedy začínate riešiť, či náhodou nemáte pokazané rádio. To nie je vtedy, keď prilietate do ATZ-ka a nikto sa neozýva, pretože možno tam nikto nie je, alebo nemá zapnuté rádio, lebo nemusí. Takže v tom prípade určite nie. Len skutočne, ak máte pocit, že máte problém s rádiom. Go ahead, hlavne teda na zemi, prosím vás, toto sa týka len angličtiny, po slovensky našťastie to nie je metúce, po slovensky je to veľmi jasné. Go ahead na zemi znamená, bolo už zo pár takých incidentov, že
Pilot zavolal zo zeme požiadavku na rolovanie, riadiaci ho nepočul, z nejakého dôvodu telefonoval. Po chvíli pilot zavolal znovu, ale už len so svojou volačkou už nepovedal celú tú správu a riadiaci mu povedal go ahead, pilot sa pohol. Pričom riadiaci iba myslel, že dajte mi svoju správu. Takže tomuto sa snažte vyhnúť na zemi, ak náhodou niekto budete lietať v angličtine. Tá fráza stále sa nachádza v oficiálnych predpisoch z nejakého záhadného dôvodu, ale už sa neodporúča ju používať. Unable, ako sme sa tu bavili, veľa ľudí nevie, čo je to unable, nevedia, že môžu odmietnúť inštrukciu. Pardon. Áno. Ešte ku tomu go ahead. Áno. Vlastne teraz, čo sa používa, nie je teda go ahead v tej international, ale pass your message. Áno, áno. To sa hlavne používa v Anglicku, tam to majú aj v štandardnej frazeológii namiesto, normálne v predpisoch namiesto tohto. A môžete, nemusíte, ale v podstate čo úplne stačí, keď poviete jeho volačku svoju volačku. A on bude vedieť, že treba sa nejakým spôsobom ozvať. Netreba povedať vôbec žiadnu frázu za tým. Takže buď pass your message, alebo keď nie, tak radšej buďte ticho a poviete len tie volačky a to je znak toho, že aby zareagoval ten druhý. Confirm, affirm, toto je strašne typický problém, že ľudia nevidia v tomto rozdiel. Aký je v tom rozdiel? No? Confirm is used by, confirm je používané riadiacím a affirm je používané pilotom. Tak. Confirm je otázka, affirm je odpoveď. Takže keď riadiaci vám povie confirm niečo a vy mu odpoviete confirm, tak on vám zase odpovie. Takže sa zbytočne v tom zamotáte. Request to turn final, takisto neviem, ako je to po slovensky, ale problém tam nastane ten istý, že veľa ľudí, ako náhle už sú na base legu a už tú poslednú zatačku si na ňu vypýtajú povolenie. V tom momente, ako vy ste na base legu, tak už to povolenie máte. Takže toto zase zahltuje frekvenciu, robí to problémy, že vy si žiadate niečo, čo už ste dávno dostali a potom sú všetci z toho zmetení. Squawk 7000, 7000. Prosím vás, prečo ľudia hovoria 7000, to sa tak nehovorí. Dobre vieme, že číslice musia sa vyslovovať po jednej až na výnimky. Výnimiek je viac, toto je jedna z nich. Takisto Q&A, keď je 1000, tak je 1000, nie je 1000. Zase zabíjame tým strašne veľa času. Changing to, keď mením frekvenciu, áno? Squawk 7000, veľakrát Rakúsko, Česko, Polsko, Maďarsko, Nemecko, kde som lietal, Slovensko takisto. Keď mi riadiaci uvoľňuje z priestoru, povie väčšinou Squawk VFR. Áno, to je úplne v poriadku. To je ekvivalent toho. Áno. Áno, to je presný ekvivalent toho, závisí to naozaj od krajiny. Sú krajiny, kde hovoria 7000, závisí to niekedy aj od riadiaceho. Či práve ten je v práci, to radšej hovorí 7000 alebo VFR, ale určite nie 7000. Changing to, zase tá zmena frekvencie, ako som už spomínala. Ľudia nevedia povedať, že keď sa odhlasujú z neriadenej frekvencie changing to, veľmi často si vypýtajú povolenie, môžem odísť. To je zase extrém. Buď zmiznú bez slova, alebo si pýtajú povolenie. Čiže changing to, alebo neviem, ako je to po slovensky, kto mi povie. Prejdite, presne. Takže nepýtam si tam nič. Copy. Strašne veľa ľudí rado rozpráva, že copy a pritom tam vôbec neexistuje také slovičko. Ktoré existuje asi prehistoricky, keď copy vzniklo z toho, že si pilot písal na papier, alebo už ešte pred lietaním rádiostanice, copy znamenalo, že počúvam a píšem si. Ale oficiálnej frazeológii to slovko nie je. Ale je odpoveď na letové povolenie, ready to copy. Tam sa nedá... Ale myslím ako samostatne. Samostatne ako slovičko to neexistuje. Takže sú takí, ktorí strašne radi rozprávajú, že copy. A radio, text, skúška rádia. Toto neviem, či je problém aj na Slovensku, tu by som povedala asi, že len čiastočný, kde v angličtine veľa ľudí sa pýta, že how do you read? To takisto neexistuje. Taká fráza.
Fráza, ktorá existuje, zase dám ich volačku svoju, radio check, a čo je podstatné, frekvencia, na ktorej to robím. Pretože môže sa stať, že z nejakého záhadného dôvodu sa mi podarilo preladiť niečo iné, spýtam sa na radio check, počujú ma perfektne, ale som inde, než som si myslel. Takže správna fráza pre toto, okrem toho, že spúšťa rádia, poviem aj frekvenciu, na ktorej to robím. S týmto napríklad raz som mala tiež problém, že som si požičala lietadlo, ktoré malo také prehistorické rádio, kde som si otáčala jednotlivé číselka frekvencie, jedno z nich tam chýbalo, čiže som musela počítať počet klikov. A tam, kedy som sa pomýlila, tak je veľmi užitočné si potvrdiť, že som na tej frekvencii, na ktorej si myslím, že som. Dobre, to je odo mňa všetko. Otázky? Nie? Všetko viete? Takže už nebudú žiadne problémy. Pokiaľ je ekvivalent skoupu 7000 VFR, áno, tak ako by to bolo v riadenom priestore? Čo myslíte v riadenom priestore? Tam, takisto je VFR. Ale tedy 2000. Nie je pravda. Ak môžem, tam do toho vstúpiť trošku. Áno, tá 2000, ktorú spomínate, je tam síce pravda, ale len za predpokladu, že nie ste predmetom letového povolenia. A ako náhle vstupujete do riadeného vzdušného priestoru, ste automaticky predmetom letového povolenia, takže nemieníte na 2000. Takže problém sa odsúva na Slovensku. A samozrejme, takisto to závisí, keď budete letieť do zahraničia, tak tam tie skóky vedia byť dosť rôzne, teraz sa to kadejako mení. Takže nemusí to byť ani 7000, ani 2000, môže to byť niečo úplne iné, čo zase nájdete v AIPE. Dobrý deň. Ako zástupca ANC chcem len pripomenúť alebo doplniť. Tak pred rokom sa nám stalo, že nám volali na ANC informáciu o ukončení letu. Prosím vás, nemilčete nás s pracoviskom FIX. My neposkytujeme ani letové informácie a takisto ani neriadíme toľko. Ja by som k tomu odhlasovaniu frekvencie. Je to tak, že pokiaľ je vám poskytovaná pohotovostná služba, čo môže byť aj v prípade, že nemáte podaný letový plán, tak pokiaľ sa neodhlásite a uplynie ten časový interval 10 minút, tam vlastne prebieha ten proces, že sa vyhlasuje interfác a už potom sú informované všetky rôzne strediská, vrátane vojakov. Môže to mať potom následky neblahé pre toho pilota, keď ho potom na ňu dopatrajú, potom ho riešia a potom ho zbytočne sa vystavuje veciam, ktorým sa nemusí vystaviť, keď sa riadne odhlásite. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Nie? Všetko? Dobre, tak ďakujem za pozornosť a dobrú chuť k obedu.